Dobrý deň. Rivnák, zdravím vás. Vítajte. Dobrý, pán Rivnák. Dobrý deň. Prišiel od vás kandidát. No, videl som to. Kandidát, ktorý kandiduje do Európskeho parlamentu. Včera som to bral ako žart. Fakt akože žart. Dneska už ide trošku do tuhého. Čítam z vašich vlastných pravidel tejto relácie. RTVS preferuje účasť lídrov kandidátnych listín, no subjekt môže rozhodnúť aj o inom diskutujúcom relácii. Subjekt, to sme my, ľudová strana naše Slovensko. Áno, pán Kotleba, vy nie ste ani predseda, nekandidujete do Európarlamentu. Naozaj ide o diskusie, ktorých sa zúčastňujú iba kandidáti. O inom diskutujúcom relácii. Nehnevajte sa, prišiel s vami kandidát. Vaše pravidlá stiahnuté, komplet, výklad zákona. Ale ja som to pánu Beličkovi hovoril do telefónu, že diskusie sa môžu zúčastniť iba kandidáti, ktorí za stranu kandidujú do Európskeho parlamentu. Všetky ostatné strany to akceptovali. Naozaj všetky. Všetci si interpretovali ten zákon, ale aj tieto pravidlá úplne rovnako. No len viete, bude to precedens, keď by sme pustili napísané je proste, s tým sa nedá nič spraviť. Pozrite sa, máte tu 10 ľudí na kandidát. To je v poriadku, my vieme, koľko máme kandidátov. No. Hej. Len tu nikde vy nepriniesli. Ale vaše pravidlá dovolujú to, máte to tam jasne napísané, že môže to byť aj iná osoba. Že vy len preferujete. Vy nemáte taxatívne vymedzené, že to musí byť. V tom prípade by ste mali napísať, že tá relácia je pre kandidujúcich poslancov do Európskeho parlamentu. Vy to nemáte taxatívne vymedzené a máte tam napísané, že strana môže delegovať aj iné osoby. Veď je to vo vašich pravidlách volebného vysielania. V propozíciách, čo ste nám poslali, bolo jednoznačne napísané, že ide o reláciu pre kandidujúce politické subjekty. Je tak? Tak a práve pre sme vytvorili priestor pre vašich kandidátov. Pre kandidátov. Politické subjekty. A ten politický subjekt za našu stranu poslal mňa. Ja neviem, či sa mi sníma alebo čo, ale vy to tu máte napísané vo vlastných podmienkach zverejnených na vašom webe. RTVS preferuje účasť lídrov kandidátnych listín, no subjekt môže rozhodnúť o inom diskutujúcom relácii. Správy a komentáre sú v dramaturgii RTVS, v našej dramaturgii. A dramaturgia naša rozhodla o tom ešte pred vašim vystúpením tu, dávno pred, že tejto diskusie, ktorá je pravidelnou cyklickou reláciou v rámci STV, RTVS, si dramaturgiu tvorí redakcia. Čiže z toho, čo ste povedali, mi vyplýva jednoducho, že potom toto, čo tu máte v pravidlách, ale neplatí. Ale platí ešte kandidátom. Naozaj. Je tu dramaturgii. Ja to chápem, ja vás berem, len vy mi to dnes hovoríte, že kandidátom. Vo všetkých písomných materiáloch, ktoré naša strana zo strany RTVS dostala, bolo napísané, že relácia je pre kandidujúce politické subjekty do volieb do Európskeho parlamentu. Lebo povedzme si, tak ako je, do týchto volieb kandiduje strana, nekandidujú ľudia. Áno. Pán Kotleba, vy nie ste kandidát, naozaj. Nie som. Nie ste kandidát do Európskeho parlamentu. Nehovoríte žiadne novinku. Tu spovedáme, je to relácia v našej dramaturgii kandidátov, ktorí majú šancu dostať sa do Európskeho parlamentu a naplniť svoj program, s ktorým kandidujú. A presne ako preto je to kandidáti. vytvorený, prezentovali svoj program. Jednotliví kandidáti. Bohužiaľ. Rozdiel je to, čo rozprávate vy dvaja, teraz rozdiel je to, čo je napísané. My sa orientujeme vždy podľa toho, čo je napísané, pretože to, čo je na papieri, platí, nie to, čo vy mne dnes tu poviete. Ale ja som pánu Beličkovi hovoril, že táto relácia je pre kandidátov. A vy ste mi to hovoril, ale ja som hovoril, že propozície sme dostali také, aké sú a preto strana nominovala. Relácia v našich rukách. Je v našich rukách, naozaj. No, uvidíme, ako to posúdi polícia, ako to posúdi Rada RTVS. Necháme to na nich, ale z našej strany je to nekorektné. Ste merali cestu, ale naozaj máte tu 10 mien, hoci koho. Ak je tu pán Belusky, Šlosár, Ďurán, už aj ho vedieme do štúdia a bude mať rovnaký priestor ako všetky ostatné strany. Kandidát. Ale vy sami ste povedali. Subjekt môže rozhodnúť o kom chce. Priniesli kandidátov? No pretože strana vybrala mňa. Ale vybratý na listine ako kandidátov máte 10. Ale to nikde nemáte napísané v propozíciách. Vy ste oddali oficiálne stanovisko. Ale už vedeli, že priestor vo vysielaní dostanú kandidáti. Takisto ste, kvôli tomu sme dneska ráno podávali trestné oznámenie, ktoré sme vám zaslali.
akých trestných činov sa vedenie RTVS dopúšťa, keď vydá nejaké predvolebné záležitosti, stanoví, kto sa môže zúčastniť, kde máte jasne napísané, že sa môže zúčastniť aj iná osoba poverená subjektom. Tu je iná osoba poverená predsedom strany. My vám môžeme ukázať poverenie predsedom strany pre inú osobu podľa stanov, ktoré ste vy určili. Áno, ak subjekt, ak tu máte... Nekandidujete, pán Kotluba, ešte raz. Pán Hejnák, ešte raz. A potom, na čo ste písali, že subjekt môže určiť inú osobu, ktorá bude v tej relácii ho zastupovať? Kandidáta, áno. To tam nemáte napísané. Je tam napísané, že RTVS preferuje účasť. Ale preferuje neznamená, že iba tento musí byť. Pokyny, či už aj písomné, telefonické. Ale písomné pokyny sme dostali a v telefonických pokynoch sme sa nezhodli. My sme rovno povedali, že pôjdeme podľa tých pokynov, ktoré sú zverejnené na internete RTVS. Preto prišli, vám to vysvetliť, tak ako včera, tak aj dnes. Bohužiaľ sa nestretávajú naše cesty, uvidíme, necháme to na posúdenie. Jasné. Vedeli ste v predstihu, že naozaj kandidát... A vedeli ste takisto, že sme dnes podali trestné oznámenie a vy ste si prečítali, aký zákon porušujeme a preto sme sa do toho vysielania normálne prišli. Pán Hrivnák má zamailované, tak ako sme si povedali, trestné oznámenie, kde vám ukazujeme, kde ako vedenie alebo RTVS porušuje zákon v rámci tých propozícií, ktoré máte na papieri vydané. V poriadku, to teraz je úplne na rovina, ale vy ste si sami dali isté pravidlá do tejto relácie. Hej? My sme sa podľa tých pravidel zachovali. Nad rámec všetkého máme ešte písomné splnomocnenie od predsedu strany. No nie je tu kandidát, čiže... Pán Hejnák, ale ja neviem, či obidvaja čítame to isté. Pozrite sa, čo tu máte napísané. Citácia z vášho webu. RTVS preferuje účasť líderov kandidátnych listín, no subjekt môže rozhodnúť aj o inom diskutujúcom relácii. Máte to zavesené na webe, alebo to tam nemáte zavesené na webe? Lídrov kandidátnych listín, alebo subjekt môže rozhodnúť o inom diskutujúcom z tej kandidátnej listiny. Máte ich tu 10. No tak to je, viete... No tak čo ideme s tým robiť? Nás to mrzí, že nevyužijete tento priestor, práve preto, že tu nemáte ak tu máte kandidáta, hneď páni, my ho zoberieme hneď do štúdia. Máte tu kandidáta? Strana nikoho iného nepovedala. To nás veľmi mrzí, bohužiaľ. Bohužiaľ, nekandidujete. Ja neviem, že to môže spôsobiť. Ja len jednu hovorím o tom, že vaše vlastné predpisy. Ale v poriadku, to vlastne nečinať, ale to nie je ani účelom. Dobre. Takže asi všetko budeme... Môžeme skončiť. Budeme musieť ísť... Ak nemáte kandidáta, je mi ľúto. Radi by sme vám dali priestor. Dobre, páni, ak my už to sa zachováme zase po svojom, teda uvidíme. Tešilo ma. Dovidenia.